Dnes začneme video tým, že si pozrieme jeden reel, ktorý som dneska videl a brutálne ma zaujal. Takže som si povedal, že je to niečo, čo proste môže trochu vám a možno pomôcť v motivácii, ktorú v dnešnej dobe nikto nemá. Alebo teda veľmi, veľmi málo ľudí má motiváciu. Um, takže poďme na to. Začneme tak, že ja si tu zmenším toto okno, hodím si ho sem doľava a je to, tento reel je od Milan Dubec, ktorý možno ho poznáte z show na Markíze, to chodí, že Jana Levová, v podstate to je niečo ako Shark Tanks, asi to je reálne Shark Tanks, len je to po slovensky, alebo teda slovenská verzia a on je tam ako jeden z investorov. Čiže prišlo mi ako človek, ako zaujímavý človek s jeho názormi aj celkovo ako vystupuje teda v tej show a začal som ho sledovať a dneska vybehlo na mňa toto video od neho, tak si ho poďme pozrieť a môžeme si niečo k nemu povedať. Že vlastne leto je najlepšie obdobie, aby ste sa odtrhli od ostatných. Lebo vlastne v lete a cez víkendy všetci oddychujú. Reálne ľudia pracujú v podstate len 200 dní v roku. To znamená, ak makáte každý deň, tak máte skoro dvojnásobok dní, kedy môžete niečo dosiahnuť. Ak makáte každý deň, ale nie 8 hodín, ale 16, tak máte štvornásobok času. Že vlastne leto je najlepšie obdobie, aby ste... OK, čiže povedal celkom cool vec a to je tá proste, že možno nielen o tom lete, ale o tom, že proste ľudia pracujú od pondelka do piatku a pracujú proste niekoľko hodín denne, hej. A chodia do normálnej roboty. A keďže taký ten priemerný človek na Slovensku, hej, proste má voľné víkendy a chodí na 8 do roboty, na 9, na 10 do roboty a proste príde z roboty o 4, o 5, o 6 cca, hej. Čož je koľko? To je 8 hodín, čo je proste v robote, hej, ak dobre ja tam. Možno, neviem, možno 8, 10 hodín, 12 hodín je v robote niekedy, hej, proste. Čiže toto sú taký bežný Slovák, ktorý cez víkendy má voľné a po obede z roboty príde proste a má voľný deň a chodí proste na nejaké hobby a koničky a teda. S kamošmi na pivo napríklad, alebo čo, hej. Takže toto mi prišlo veľmi zaujímavé s tým, že proste to môžeš byť ty, ktorý si povie, že ja chcem proste niečo dosiahnuť v živote, chcem proste vybudovať si ten biznis a si povieš proste to, že ja ráno vstanem na 8, na 9, na 10 stanem a budem robiť až do večera, do 8, 9, 10 budem robiť a budem robiť, to je jedno, že je sobota, nedela alebo je sviatok, hej, to ma neovplyvní, proste budeš robiť, hej. A ja som sa tak už nastavil v živote, že mne je jedno, aký je deň. Proste je mi úplne jedno, aký je deň. Môže byť aj kokos, ja neviem, môže byť aj, že aj Vianoce môžu byť. Proste a ja reálne si za ten notebook sadnem v ten deň a proste robím. Hej. A jasné, že nerobím kokos 16 hodín denne, hej. A, ale proste fakt fakt robím, hej. Viac možno niekedy, jak teda normálny človek. A je mi jedno, či je víkend, či je pondelok, alebo zas je mi jedno, či je proste, či sú 2 hodiny ráno, alebo dajme tomu je proste 12 hodín, hej, na obed. Že snažím sa toto teda akože nejak proste nastaviť si ten život tak, že proste treba makať a netreba makať proste tým spôsobom iba, že proste musíš vyslovene proste potiť sa a tak, ale proste fakt, že makať na tom takým spôsobom, že proste dobre, tak nemusíš proste non-stop sedieť za počítačom a proste non-stop, ja neviem, niečo proste. Stačí na mobile si proste kúknuť inšpiráciu napríklad, alebo neviem v čom, akože v akom obore chcete podnikať, alebo napríklad v tomto dropshippingu je to veľmi o tom nájsť ten produkt a ten produkt môžeš nájsť hocikedy. Proste dajme tomu sedíš v autobuse, hej, a proste scrolluješ TikTok a zrazu ti vybehne nejaký produkt, reklama na nejaký produkt a si povieš, že toto je to, čo chcem. Tak proste si vyhľadáš na AliExpresse, či sa predáva, hej,
a proste zisťuješ si, koľko stojí, či sa ti to oplatí predávať a teda, čiže čiže o to ide, že treba sa fokusnúť na to, čo je proste, čo je pre teba priorita a začať proste fakt makať na tých veciach, čo chceš vybudovať vo svojom živote a chceš mať lepší život. OK, toto video som začal som motiváciou, alebo takýmto motivačným videom, prišlo mi to zaujímavé a jednu z vecí, ktorú mám rád, je proste robiť svoje projekty, robiť proste na sebe, robiť pre seba možno, tak by som povedal. A preto ja som nikdy nepracoval v žiadnej robote a mám 22 rokov dnes, mám narodeniny, mám 22 rokov a nikdy som nepracoval v robote. Jasné, že som pracoval na nejakých brigádách, ale v robote ani na polovične, ani na plný, ani na žiadny nejaký úväzok som nikdy nepracoval. Vždycky som proste párkrát teda som bol ako brigádnik, hej, a to proste to nikdy asi nebolo ani také, že by som chodil veľa do nejakej roboty. Vždycky som teda pracoval na sebe a to aj chcem, hej, to proste mám rád, robiť proste na svojich projektoch, robiť svoju značku, svoje značky, svoje projekty a teda. A jedno ešte vec, ktorú mám rád a to je proste sladké pitie, milujem sladké pitie a milujem Monster reálne. Takže toto som iba chcel povedať, že proste mám rád Monster a mám rád Dr. Pepper a proste Pepsi a tak. To len tak. Takže na zdravie. OK. Dneska som si pripravil, že budem robiť nejaké reklamky. Alebo teda budem robiť nejaké príspevky. Takže môžeme sa asi vrhnúť na to. A začal som tým, že som si včera pripravil nejaké videjka, ktoré by som chcel akože zreplikovať a môžeme si ich možno aj ukázať. Tu som si ich hodil. Čiže toto video ja budem proste editovať reklamy a vy si môžete proste pozrieť, ako vyzerá to, ako ja editujem reklamy, hej. Včera som našiel teda na TikToku videjko takéto. A zapol som teda, musím zapnúť. Ja sa asi teda hodím sem do rohu a snad to nebude hlasné. Čiže je to dropshipping produkt, je to, že babe, stop buying stupid shit, you are 30 and me. Teda my. A proste, teda vymyslel som takéto videjko som spravil. Prečo to mám posunuté? Z akého dôvodu? OK. Takže môžeme sa na to kúknuť. Ospravedlňujem sa, že to sekalo, absolútne neviem, prečo to sekalo, ale basically teda rozbalujem postavil som si stromček, ja som v živote nepostavil stromček proste doma, nikdy som u seba nepostavil stromček, vždycky proste to postavil niekto iný za mňa z nejakého dôvodu, neviem prečo to vždycky tak bolo. A povedal som si včera, že proste kvôli tomu videu postavím si stromček, jasné, že už teda si bolo by dobre postaviť si stromček, a za okolo Vianočky, ale nikdy ma to nenapadlo, takže som si postavil stromček, vidíte tam, že tam nie sú žiadne gule ani nič, že tam proste iba svetielko a rozbalil som tieto topánky, ktoré vlastne predávam na e-shope, som rozbalil a ukázal som proste teda jednu hlavnú feature a to, že sú proste také ovečkové vnútri, proste také teplé a to je všetko reálne. Takže dáme tam ešte ten textík, a dáme tam textík, dáme si ho tento font, väčšinou vždycky si snažím sa dávať aj že Roboto font, toto je taký proste krajší a dáme tam, že rozlične tam dám, že to babe stop buying
alebo že či tam dám niečo iné, lebo ešte tu som napríklad našiel ešte ďalšie videjko a to je, že takéto. Zapnem hudbu. The big one. Hej, čiže môžeme spraviť možno aj dve verzie úplne v kľude, takže začnem tým, že dáme tam, že what I got, že toto je to isté videjko. To si hodím sem, toto si pacnem sem. Takže babe, stop buying stupid shit. You are 30. A dáme, že teda, že my dvojbodka. A už som raz robil takýto typ videa a bolo to úplne v kľude, že to celkom akože zaujalo. Takže dáme to takto. Aha, to treba vypnúť. A ešte by chcelo trošku... Hej, tu vidím, že on to rozdelil na dve časti, čiže takisto si to rozdelíme. Toto my dám preč, nastavíme to na, aby to bolo v podstate na stred vycentrované a tuto dáme iba my a dáme to na position sem. OK, vždycky, keď robíš proste TikTok alebo Reel, tak vždycky sa snaž, ja tam vždycky hádžem takúto vec a je to v podstate save zona. Hej, tak potiahnem pekne save zonu a to si proste hodíš kľudne napíšeš na Google save zona, TikTok, Instagram a vlastne tuto sú tu je napríklad, že follow button, je tam profil, je tam like, share a teda. Dole máš popisok, hore máš napríklad, že reel alebo explore page, alebo proste, hej, podľa toho, že na akom si, či to je YouTube, Instagram, alebo Facebook, alebo TikTok, tak proste toto je tá save area, v ktorej by mal byť vždycky text a nemal by proste presahovať niekam inám, hej. Lebo napríklad aj na Instagrame sa stáva to, že keď si otvoríš telefón, keď si otvoríš Instagram, tak vo feede ti neukazuje 16:9 rozlíšenie, ale také menšie vlastne, 4:5 a to je vždycky kropnuté video. Takže vlastne vždycky treba, aby ten text bol fakt, že najlepšie možno aj na stred, ale zase aby aj ten content bol hlavný a ten text proste bol možno nejak nad tým. A vždycky je lepšie ten text mať hore, nie dole, čiže v tejto hornej časti, nie v tejto dolnej časti, pretože keď napríklad zapínaš aj reklamu, tak reklama na TikToku alebo na Instagrame funguje tak, že dole sa ti ukáže, že call to action, čiže shop now, tým pádom sa ti ešte viac táto area predĺží, možno až potiaľto a väčšina textu je vždycky tuto, čiže najlepšie dať text tu. Nie vždycky sa to dá, ale proste keď sa dá, je to lepšie mať tu hore. Takže ja si to vždycky spravím tak, že ja si dám blend, opacity na nižšiu, locknem si to, tým pádom sa toho nemôžem dotýkať a môžem ísť robiť s týmto. Je to v save zóne, čiže pohoda. Môžem sa dať preč zatiaľ. A tieto obidva by som si trošku dal, by som tam nejaký shadow, aby to bolo pekne vidieť, čiže shadow asi takto reálne. Úplne v kľude, máme tam hodenú hudbu, text a let's go. Teraz spravíme si tu ešte tú druhú verziu, čo som spomínal, že it finally came. Čiže toto si môžeme dať preč. To isté skopírujem, hej, reálne.
ale tak, skopírujem si, z tohto videjka si extraktujem audio, hej, pozriem sa to video ešte raz, jak to vyzerá. It finally came, hej, sa rozbaluje. The posture corrector, ok, toto tiež dropshipping produkt, hej, takže ideme, dáme toto my dáme preč a dáme it came, on tam dal ešte nejaké emoji, hej, dáme tam, takže najlepší spôsob, ako proste nájsť emoji je Emojipedia a tu si napíšeme, že napíšeme, ale klikneme si sem na smajliky. Inak to isté, keď ste na Windowse, tak proste otvoríte si Emojipediu a skopírujete vždycky si tie Apple emojis. Žiadne iné, pretože jasné, keď video má mať možno vtipný charakter, tak im dáme možno lepšie dať proste nejaké Android emoji, pretože to potom ľudia budú komentovať, že bro, že Čavo použil Android emoji proste, že hej, že Čavo nemá na iPhone alebo niečo také, budú komentovať, čo je cool. Proste to chcete, aby tam niekto takto komentoval, ale toto je produkt pre ženy a tuto sa úplne nehodí teraz akože byť vtipný z nejakého dôvodu, takže použijeme proste obyčajne tento emoji. A aký tam dáme emoji? Aký tam chalan mal emoji? Taký ten výbuch, dáme tento, skopírujeme si, hodíme ho sem. Na Windowse ho treba asi stiahnuť a tak ho tam dať. It finally came, takže it finally came. Ešte dáme tam teraz toto emoji. Nemusíme to koprať jedna k jednej, proste to je úplne jedno reálne. Hej. Ja som proste, keď niečo funguje pre niekoho iného, tak je dobre proste sa toho držať a iba to vylepšiť, hej. Čiže ja proste som zobral video, čo mi napadlo, že typek na stromčeku skúša proste ten produkt. Je to čisto produkt pre stromček, ale ja som si proste povedal, že teda použijem stromček a zabalím to a že to rozbalujem. Čiže hej, content je môj, o dosť lepší ako toto, že proste len takto rozbalia, hej. Čiže rozbalil som to ako darček, čo je proste niečo zaujímavejšie ako len tak rozbaliť produkt, lebo niekoho viac zaujíma, že ok, produkt vidím, že je to asi proste niečo na cvičenie alebo tak a že to tak vyzerá, tak je k gym a tuto vlastne hneď na začiatku nevieš, čo to je, proste zaujímate, že čo to vlastne je. A it finally came a the posture corrector a tu si napríklad dáme teda tuto, jak to rozbalím v tejto chvíli, tak tu dáme, že cozy clocks a dáme tam takto cozy clocks a jak to ten typek napísal a dal tam takého, že takého chalana čo z toho je mimo, takže dáme toto isté emoji, proste to je jedno reálne. Tak. Ešte si všetko zväčšíme o 2. OK, ešte by som to teda trošku postriedal, lebo ten sound by mal akože sedeť, hej, na to. Čiže bolo by to cool, že by to sedelo, ten sound. Tuto už vlastne končí ten sound. Hej. OK, a vlastne takže celý tento začiatok
je o tom, že sa rozbaluje a toto pokračovanie o tom, že vlastne už je to rozbalené. Poďme sa pozrieť ešte na to predošle, ak to spravil. A ja som odtiaľ removal ten track. Že hodíme si tam ešte raz. Aha, čiže on to vlastne rozbalil a vlastne vykašľal sa na to, že na ten zvuk, že to nejak nesedelo dobre, nevadí. Ja spravím asi to, že ja tam dám ďalší footage, ktorý mám ešte z reklamy, ktorú som točil predtým. A tu môžem použiť napríklad toto môžem použiť. Tieto dve, alebo aj tri kľudne. Alebo tieto dve použijem. A ešte tam hodím, tu sa mi páčila táto jak ukazuje. Toto, hej, toto jak ukazuje tieto tri. Alebo však zoberiem rovno všetky tieto posledné a hodím to sem a možno to nejak viac zostrihám. Čiže bol som si vonku natočiť s kamarátkou videjka s týmito topánkami. Tie topánky mám objednané doma, mám ich vo dvoch farbách, preto aj aby pôvodne sa predávalo v 4 farbách, teda predávam ich vo 4 farbách, ale jedno vlastne pre mňa, jedno pre tú kamošku, aby vlastne sme obaja vedeli natočiť si videá, že akože buď teda napríklad, hej, že buy one get one free, hej, čiže proste preto máš dve doma, aby to akože v to video, aby to dávalo zmysel a aby som za zbytočne nenakúpil 4 a proste vykašľal sa na ten produkt, že by nefungoval, hej, čiže vždycky je dobré si dáme tomu kúpiť, ak sú napríklad dve varianty, najlepšie keď je jedna varianta toho produktu, úplne najlepšie, a keď ich je viacej, tak proste netreba kúpať všetky, hej, stačí kúpiť proste 2 napríklad. No. OK, takže rozbalujem. Toto musím vypnúť, tento zvuk. OK, takže ja si to tu... V tejto chvíli vlastne treba kropnúť tie videjka a hodiť tam vlastne tieto videjka, hej. Takže tak, to zoberiem, hodím to za to. Bomba, úplne easy, bomba, proste easy, chill a ideme ďalej, takže máme hotové dve videá. Jedno je Babe Stop Buying Stupid Shit, You're 30 a potom It Finally Came a vlastne tu je ten akože vianočný sound a tu je zas tento sound, čo hovorí typek. Ja si to ešte teda upravím tak, aby tie videá neboli identické, lebo v tejto chvíli vlastne ten začiatok je identický s tým druhým videom. Čož proste úplne není dobré, takže to treba trošku vylepšiť, aby proste ten algoritmus nemyslel si, že sme dali dve tie isté videá, lebo proste on vie zistiť, že dávaš tie isté videá dokola, alebo že dávaš proste dve tie isté videá. On to proste zistí, hej. Čiže to je dobré nerobiť. To isté som spravil asi na začiatku túto v týchto dvoch videách, čo som spravil tu. To som vlastne ani neukazoval, ale môžem to ukázať a
OK, takže ukážeme si tieto 3 videjka a v podstate prvé dve sú tie isté a to som chcel aj vlastne ukázať a povedať, ako to teda robievam, keď natáčam ten istý content, tak teda keď idem uploadovať ten istý content, tak v podstate tieto dve videá sú natočené tak, že ja som si z jedného záberu spravil, že viac záberov, že som natočil jeden záber, že napríklad 2-3 krát a tým pádom tie videá vyzerajú fakt, že mega podobne, len majú iný text. Proste v tomto prvom videu, to prvé video je viac o tom, že sú to proste perfektné boty, ktoré proste mi kúpil môj priateľ. A to druhé video je o tom, že vlastne že aké sú tie boty, hej. Že proste, že ja som si ich kúpil, akože tá žena si ich kúpila a že proste, že brutálne sa jej páčia a že kúpila aj priateľovi, pretože mali na stránke zľavu, navyše zľavu, keď sa kúpia, že 2 topánky, hej. Čiže jedno je mierané na to, že priateľ mi kúpil topánky, druhé je mierané na to, že ja som sebe kúpila a potom som kúpila teda aj priateľovi, čož je cool a pritom je ten istý content a ten content, teda tie videá sú inak postrihané a sú zobrané tie isté zábery, ale hej, že jeden záber je proste natočený proste trošilinku inak ako ten druhý záber, ale je to ten istý záber, proste je to, že napríklad, že chodí My boyfriend got us match clogs for winter. Hej, že proste chodí, ukazuje to a my sme natočili to, ako to ukazuje proste, že svieti na to slnko a potom, že nesvietí na to slnko, alebo že proste z druhej strany, hej. Čiže toto je proste najlepšie, keď točíš content, hej, dáš si statív, ideš točiť content, hej, a príklad, hej, tak proste nenatočíš, tu mám ten monster, hej, tak natočíš ho tak, že natočíš proste spredu ten monster, vieš, a že proste natočíš ho takto, hej, takto proste easy. OK, a teraz ideš tak, že spravíš to tak, že dajme tomu dáš, že nie, hej, že spredu, ale že z boku a tak začneš to video, že ho proste takto potočíš a napríklad neukážeš ho, že takto, ale že proste ukážeš, dajme tomu, že hej, že takto napríklad. Čiže robíš proste to isté, len robíš trošku v inom settingu, hej, a snažíš sa proste čo najviac využiť tvoju kreatívu, alebo proste tvoje kreatívne zmýšľanie na to, aby si proste urobil čo najviac záberov z jednej veci a z rôznych uhlov a proste čo ťa napadne, proste všetko. A hlavne inšpirovať sa treba, veľa sa treba inšpirovať z TikToku a brutálne veľa sa inšpirovať z TikToku. OK, a tretie videjko je o tom, že sme natočili u mňa doma a je to v podstate takto, že, hej, že proste ukazuje, že doma, že si to proste kúpila, hej, a že aké sú tie boty, čo majú špeciálne a proste ukazuje ich na sebe a hej, a je tam ona, čo je proste veľmi dôležité, aby proste tam bol fyzický človek, ktorý proste hovorí o tom produkte. Nemusí on fyzicky hovoriť, hej, môže to byť voiceover, čiže on iba ukazuje a proste je tam voiceover, hej. A teda z týchto troch reklám, tak táto reklama vlastne táto konkrétna reklama doniesla najviac predajov. Tie ostatné dve z nejakého dôvodu proste sa vôbec nezobrazovali. Takže táto reklama, môžeme si ju aj teda pozrieť, ak pôjde. These clogs are an absolute game changer. Lined to keep your feet toasty warm, they're super easy to slip on. Perfect for when you're in a rush or just lounging. And with non-slip soles... Snáď tu nebude mať copyright claim na toto video za tú hudbu. You can step confidently even on icy sidewalks. They're waterproof too, so no worries about snow, slush, or rain soaking through. These clogs will keep you comfy and stylish. And the best part? They make the perfect Christmas gift for anyone on your list. From a friend to a family member, or even yourself. Right now, you can snag these cozy clogs at 50% off with free shipping. Plus, buy 2 pairs and get an extra discount. But hurry, the deal won't last long. Don't miss out, grab yours before they're gone. OK, čiže proste je to o tom, že kúp druhému človeku proste tie boty tiež a proste máš extra discount a proste čo vedia tie boty, sú waterproof, sú proste
comfy, stylish, hej, proste perfect for winter prechádzky, hej, a to, čiže proste top boty. A dúfam, že sa nikto nebude snažiť tieto boty proste dať tiež ako svoj dropshipping produkt, takže ne, že vás načapujem, že to budete robiť tiež tieto boty. OK, a potom tu mám ešte ďalší nápad, ktorý som natočil, a to bolo, že vlastne ja dávam kamarátke tie boty, ako proste takto v aute, hej. Není to postrihané ešte, toto ešte postriháme, že takto jej to dám. Hej, ona, že wow, že čo si mi to dal proste. A v tom videu proste bude nahovorené, že baby, look what I got for you. A ona bude, že oh my god, honey, thanks, hej. A proste, a to je všetko. Proste celé video, prišlo mi to zaujímavé, prišlo mi to cool a proste je to také veľmi, že organické a proste človek si povie, že to není proste reklama, to je proste legit niekto niekomu dal, hej, nejaký priateľ dal svojej priateľke tie topánky, takže proste easy. A potom tu mám poslednú reklamu, ktorá je už veľmi experimentálna na mňa a tu už si teda neukážeme, tu už si nechám pre seba, ale veď ja vám ukážem aj potom, ako vyzerá obchod, ako vyzerajú finálne reklamy a ako vyzerá TikTok, YouTube a ako hľadám reklamy a čiže na to sa môžete tešiť. Toto bude teda všetko pre toto videjko. A aké dlhé je to? Takže 30 minút som tu hovoril o tom, ako teda robiť reklamu. Ešte teda poviem, toto asi teda, joinite sa na Discord, v popisku videa založil som, niekto ma požiadal o to, že či by nemohol byť slovenský Discord dropshipperský, mohol by byť, a tak som ho založil a let's go, máme slovenský dropshipperský Discord, pripoj sa tam, keď chceš poradiť, napíš tam, ja tam som aktívny snáď stále, takže top, píš, hoci čo potrebuješ a joini sa tam teda, nech nás je tam proste, nech sme proste veľká komunita slovenská, dropshipperská, ktorá si proste bude navzájom pomáhať a proste prečo nie? Prečo proste nemať komunitu na Slovensku, ktorá si navzájom pomáha? Let's go, ja vám pomáham, teda budem veľmi rád, vám pomôžem a to je asi všetko do tohto videa, čo som chcel povedať. Rozmýšľam, že to je asi tak všetko. No. Takže ešte chcem možno povedať to, že používam CapCut. Možno vidno, že tuto dole mám, že Premiere Pro, mám tu aj DaVinci Resolve, ale netreba. Reálne je to úplne easy proste. Zoberieš si content, ktorý natočíš telefónom, zoberieš proste text, hej, tuto dáš si pridať text, zvolíš si, ako chceš, aby ten text vyzeral, teda aby proste mal nejaký fade, teda shadow, aby proste mal nejaký preset a dáš tam hudbu, ktorú stiahneš z TikToku alebo z YouTube Shorts alebo z Reelu a proste vybavené, easy. Úplne easy, nepotrebuješ na to platiť si Adobe Premiere Pro alebo učiť sa proste v Premiéri alebo v DaVinci, hej, je to zbytočné, proste má to vyzerať čo najviac real, proste má to vyzerať tak, že to natočila proste random influencerka, ktorá proste, ktorej závidí každá žena, pretože a ja chcem natáčať len tak, to je tak easy natáčať, proste, no je to easy a tak to aj má vyzerať, že to je easy, hej, len není easy to vybrať ten alebo proste natočiť ten content, aby bol virálny, hej, a postrihať to. Toto je na tomto najhlavnejšie, proste na tom marketingovo rozmýšľať, čo najviac proste ľudí dostane, hej. A to už je asi teda naozaj všetko a vidíme sa pri ďalšom videu, takže let's go, peace.